Tanzi Talk Jackson Slovakia Blues a zvítá pri ďalšom deli z War Thunder. Áno, ďalší deli z War Thunder opäť budeme hrať za Britov a my sa rovno pustíme do bitvy. Opäť si dáme zjednodušené bitvy. V ďalšom videu si môžem napríklad aj historické bitvy. Alebo aj plne realistické bitvy. Kde počítam, že si nedám ani jeden kill. Pretože... Čo som to ja. OK, takže mapa je Peleliu a mod je nadvláda, či domination. Hej, niečo také. Mám tam lietadla ako sú Hurricane, Belfort, Gladiator a Blenheim. Ja začnem vždycky s Hurricaneom, s dvojkou, teraz jednotku a potom idem na dvojku. Takže tak. Bolo som keď bolo mečak, taká šupovica. Ten to nemá dela, čo? Ne, ten druhý má aj rakety, tak Aluška. Jo, prečí, že im to máš tvoje. No, bolo to by nemohlo. OK, takže ideme zabrať asi. Neviem, asi to nezvládneme zabrať, ma predbehne. Uha, najťažšie obrody, to keď zaberáte. Musíme. Bojím sa. Skúsime to. We can do this. Sa rozpieskal. Keď tak ja to nebudem skúšať, debilko. Nepríjemné. Rozpieskať sa ešte na začiatku hry. Tak, zatiahneme si klapky. Už to zdvihnem hore, ale teším to, pretože už vidíme nepravilské lietadla. To by mohol byť hustý záber. Čo ten náš strela po našich hľadiach, alebo oni by mali skúšať. Kolo sa do tej vody održa. Spomne tento strela to tak vyzeralo. Ty kokos, koľko ich ide? Toto je hardcore! Prepare to fight! Ok, to mám dole, tým mám napko, padne ma otočím sa dole. Bell Fighter, to čo je? Bombarder? Skočíme to. Kaizel, na kriku. 4 km, 4-4-4. 5-5-5, otočím to na 4, idem defendovať. Tak, vyberám si letadlo akurát. Stočí to asi. No jasné, ten by nešiel proti mne. To by išiel proti, prosím vás, oproti... tomuto letadlu, lebo to ak sa volá. Spitfire, typu poznáš, ak Spitfire bol na tú letadlo, typu to. Znamená podľa mňa. Spitfire také najznámé, že hlavne letadlo, čo sa týče druhej svetovej vojny. A mne sa veľmi páčil Spitfire. Taký klasický lietavúci. A už čo? Dobre, tento dole. Páď do vody. Poď sa, dracho. Tak tento si... Dibo. Zavosil som na nás lietadlo, ktoré nás ani raz netrafilo. Tak, ono sa nám podarilo, tak ja to vytiahnem hore. Tak som si to zaňho skočím. A tak ne, ty kokos, mi prvý prvý, ne, ne, dobre, ne. Pôjde, dojdeš a vytočil tu dopredu. Dobre, to urobil poriadne dibo. Tak, ja všetko rozkýdam trošku. A už sme dobre niečo, tak počkej, my skúsime niečo. Skúsime ho vedem takto. No za mnou kropí niečo, čo? Hej. To čo je? To je fighter? Wow, to je bojové. Lietadlo išlo po mne. Také zle. On vedí, tak ideme teraz po ňom. No poď bracho, tebe. Tak rozkýdam ty kokos, jak si pekne nastavený. Wow, tak ty dostaneš pekné čočky. O, to by chcel trafiť. Sakra. Som to ešte pokašľal. To chcem dostávať hity. Ty kokos, mne sa zrazili. Aniž mi to nespravilo. To bol fail. Total fail. Ale sa s ním srať. Dobre, poškodili sme motor. Poškodili sme mu výškovku. A je! Pekne. Ja to nabijem asi dielo. 8 nabol, okej. Nabijeme, trošku sa to poobzeráme, čo ako je za nami, tam niečo vidím. Môžem to napríklad za nami, aha, ide za nami. Skočím dole.
Tak, idiot. Wow. Dej. To spělím tak prdí, čím tě na to koko nám bude někde. Haha, haluška. Dobře, stačí na to dole teda. Aha, mám poškoděné krídlo celé. Toto, to nie je to najlepšie, mal by som mať letisko, ktoré žiadne nemáme, aha. Takže opraviť sa asi neopravíme a bitvu prehrávame. To je zlé, toto na to, že ešte to musím mať poškodený. No tak čo už, nič nerobíme, ja zabierať nebudem, pretože to je najriskantnejšie miesto. Jedne je, že by som bol nejakou veľkou grupou, lietadiel. Kdyby to napríklad, jau. Ale napríklad krýli, viete, ale takto sa vám to neriskujte ani vy, pretože kto na vás riskujete, tí vás môžu tak ľahko rozstrieľať týto kolezem, aby ste sa divili. Pár na bol vás tu dole, viete, na zemi ste najlepší cieľ, že tam nie to rieši teda. Preto som si pekne zo spodu flenkol, ale som glesačom z boku, tak som si ho neflenkol. Teda si ho rozstrieľam trošku ešte. Oho, niečo skúšať, páčite. Toho som ešte mal lepšie. Dobre, tam dole. Tak, skočíme to naspäť. Čiže za ňou... Do prdele! No, to som pokašľal. Dávaj, ideme na Spitfire. Ne, Hurricane! Ja mám... Áno, ja mám Hurricane! Spitfiry sú iné. Prvo sa mi zdalo, Spitfiry majú také zatočené krídla, sa mi zdalo trošku také zahnuté. Myslím. Hej, čo, dobro. Takže čo mi nejde spadnúť. Koho, za tej výške som. Tým tu je na to, ty kokos, tie rakety je na tom tie gulomety. Teda naopak, tie gulomety je na tom tie rakety. Jaký fail. Ha, no to čo je, to nie sú, a to sú len nosiče. Gulomety sú v krídlach, nice. Huuu, to je pekné. Tam by som asi nezapadnúť. Na lode! Možno to na tie lode padne časom. Takže opäť, konec dribuje zrazu. Multi kill of the Dennis. Okay, takže čekneme okolie, mám si prvú osobu, tu mám najradšej. Tak to pekné. Hlasíme. Máme v poriadku, hlasíme, nie sme poškodení. Cieľ na 9 hodinách. Zavesím sa na ňo. Píp, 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 píp. Za zničený letounu! Zničený letounu minus 300 do vlastných řad. Ja som zabil nášho s raketou! Ty vole, to si robíte zo mňa riť! Ježiši, ma... tak to je multifail! Čo vám dáva, ja som ho dal zna... Čo? Čak to si musím potom kúknuť vo videu, čo to tam presne vypísalo. Ne, ja som ho dal vášne s raketou. Čo ti dáva, tak ja som na paskyle. Škoda, že to bol náš. Vadí. Skúste to, longshot. To vedia len tam nejaké skilly. Zničenie letom. To som ani nehytol. Tak idem pohľať tomu druhomu, až to je dobré. To mi myslím, že rakety ešte nemám nabité. Tento asi netrafím, čo? Oh, nechyt. To ten sa zrobil chybu. Že išiel takto. Hovorím. To je najväčšia chyba, čo sa dá spraviť. Tak si na to vyhodím trošku horosť, čím naspäť. Tak, porozhľadám sa. Tam vidíme, čo to je Spitfire. Vidíme, čo zase hodíte na jednotka. Fúha, stoč to poraňu, Dennis. Tak, ideme za ním. Ešte tu ešte máme. Veď furt prehrávame, to už by sme mohli zabrať to jedno. Čo za ptek roka to ide. Ok, nebudem sa robiť, že sme zeci. Piu, piu, piu. To môj by som vyslíšil na podotku. Musím vás piť. Ale pekne pôjde proti mne. Brácho, poď sa to trošku, no. Proti mne, ne, o. Vôjme sa nabúrali a ten to prežil, lebo to by sa nič nestalo. Takto fail. To dosť veľký. Hm, úplne že. Ne, nič není, nechaj ma. A ten druhý pôjde, mayday, mayday! Úplne roztrhnú také jídlo všetko. Preto musím si točiť naspäť, ty sa za mnou zavesia teraz, mám taký pocit. Ten trojku len upraví do prvila. Je sa rýchlo zamútok do našich. Čiže máme zavesený? Není, super. Potočím to naspäť. Tak. To je výška od bombardera, alebo čo? Aha. Počujem, že sa nám asi nezavesil. Dobre. To čo je? To je normálne ako lietadielko. Dumbázo. MC Hammer. MC Hammer. Dobre, ten je dole.
tak, něco jsem odpadil. To jsem rozstřelám, a tak nedostřelám, to tam padne sám. OK. Super. Vyšli si vykrát, tam je ten bombiš, no a toho kašlenia, aby som mohol skoro pristať, čo? Ale je to škoda. Musím ťa mať. To bude šikné pristať trošku. Radi. Potom sa šmikneme na runway. Tak, a brzdy poď. Break. Drifty, wow! Obsazení obraz. Ne, ne, ty tam brzdí, alebo zletní. Teď nic letní, zletní, zletní. To bude dobrý záber. Počkám těch 30 sekund, alebo radši zletně. Počkám, počkám, mám počkat jednu motoru, musím radši odjet. 20 sekund, 20 sekund, 20 sekund. A jde sem, jde sem! Já jsem mrtvý, jsem totálně mrtvý. Je, není otočený na mě, otočený na ten bombardér, doufám. Prosím, prosím. Jo, hra jde na mě! Jo, dva, jedna! Jedna! Jo! Fuck yeah, bitches! A já už jen zletním v pohodě. Rychlo, to není v pohodě, zletní. Ne, v pohodě. To je Spitfire, čup kropu prašom, zavesím se rovno na něho. Pojďte, zdráme, proti letadlové. Zasah, hm? A, tenis. Chlapky přistávací, fuck you. Rychlo, zasunout, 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 zasunout toho. Jsme velmi pomalý, jo, ty, bum, něco padlo. Ty vole, si ťahni. Nevím čo, otoč. Asistence, ok. Tak, fuck. Uj. Oh, nice, tu je něco. Bombardér, lo, to je rakety, to je bombardér, to je přesně obyčejný nějaký atakér, on má tam bomby na to napevněné. Mám taky pocit. Tak. Alebo ani ne. Všechno to čekne, ostatné. Když jsem měl nějaký rychlý hajzel. A můžu disco NKPM rovno, dělej. Já si to trošku stačím do této strany. Dobré, pěkně a dál dole. Tak čo, jdeme na ní zautačit, kolko to máme letadel po korpu, bokov. Dva jsme, dva letadla jsme. To bude tím trošku vyššie. Tak, máme hurikán, který jde po mně. A jo, nejde. To tak rozkláme. Oh nice, to máme dole. Doračkové náboje. Tak. Šupovica, toto ono náboje ještě máme, dobré. Tam vidíme zase MCčko. Aha, tento je bližší ještě. Nakopem, asi se zavesím na hento jesučko. Jsem se otočil tu aj blízko dost. No zavesím se na to jesučko, uvidím, čo je dobehne má. Bum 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 bude. Či? Hej hej, toho by som... Tu a tu už je dobrý, aby mě trpilo. Tady na uokol. Dobré, zása. Teda prasím hoj. Tak, ty vole, tak toto je tu bruta, toto jsme, to zomreme. Ah! Nevadí, dvojitý úder, pekne double kill jsme mali. Super, celkom jsme se tu rozřádili. To jsme mali vlastně 5x, se mi zdá za sebou, alebo 6x dokonca. Je to zjadím na gladiátora, protože bombardery neznášám. Gladiátor je jediná naša šanca. Takže čekneme, ty vole, 9 zabití, nice, koľko má pod nami, 4, o nich má najviac, 4, super. Celkom se nám pekne, ale to je ještě dobré, letalo celkom. Třeba po 4, takže tak mi tam doletíme stejně. Všechny kupujeme, co máte? Kde se máte? Těšili jste na pytele. Těšili jste se na další video? Má? To je dobré, to je dobré. A já jsem to řešil. Dneska máme War Thunder, co ještě tam možná bude. Battlefield asi natočí, možná Medal of Honor. Ne Warfighter, ten mě moc nebaví, ten druhý. 2010, čo je? Co tam něco mám? Call of Duty. Vybrující telefon, lebo je vybitý, píše na páce bok. Who fucking cares? Dobre, takže pěkně, prostředím. Prehráváme, prehráváme, vyhráváme, nice! Ale tak mi dobré bylo, udám se, pojď.
Aha, pardon, trošku mi... No, to zabrali, super. To je zlé, já to stočím dole a jdem tam helpom teda. No, to tam, to nevidím moc na dobře, ale ty kokos, kokoliv tam. To je zlé. To je hodně zlé. Ten je za naším zavěsím, to by se mohl pomoct. Tak pojď, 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 pojď. Bylo dobré. Teď to vytočím. Tak. Opa, to jsem pěkně naspěť, ale. Tak, pojď, toč, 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 toč. Rozhore, hore, ale! Dobre. Už ty prvý pohled celkom dobrý tiež. Škoda, že nejsou takéto z prvej osoby v bombardéroch. Ó, to by ma možno aj bavili potom v bombardére. Dobrý. A my budeme už potera. Chcem spomaliť. Neviem, ten dolu utočí do nás, kdyže to stane, čo? Ale zabral to hlavu. Kde zase máme chlapky? Bolo čo to trofí. Tam je niekto rozbitý. Čo to bolo? To bol fighter? Bojové letadlo. Ó, tu sme... Ó, toto je zle, tu sú lode, tie nás môžu rozbombovať. Oni sú už len dvaja. To vyhráme možno na to dokonca. To už je malo. To sa tu bol. Po mne nekropia, čo? Niu, ó, tak po mne, hej. Woo! Miss! Dám sa. Tak, už po mne nekropia. Kropí, džiu, vedľa. Nevie sa trafiť. Ten mám berák. OK, ideme na ňo. Sestať preného. Ideme! Chcem mať ho, zabiť ho, chcem mať ho, zabiť ho. Lord, fakt, čo ho myslí? Však má P-shooter. Asi ten, co je. Aj zvírali sme. P-shooter, ten mŕtvý, OK, a ešte SB-čku, to čo je? USB-čko. To čo stram, mám bol... Aaaa, ten náš pozor! Kroč nás nabúral. S tým asi ich nezískam, čo keď budem po nej tropiť. Kristo chcel nás to jedno ešte. Ovšetný sa letol, vyhraj sme! Wuuu! Stíhač! 9 neuveriteľných zabití a 2 úmrtia, skvelé skóre! Zatlieskam si za to, som dobrý. Som proste cool. Ne, srandujem, som taký priemerný. Dobre, čiže ja sa tu s vami lúčim, dúfam, že sa vám páčilo toto video z Reward Thunder, ak chcete ďalšie, dajte like. A ak nás pozeráte prvýkrát a páča sa nám naše videotvorby, tak nám dajte odber, my budeme veľmi radi. Tak ja vám prajem príjemný zvyšok dňa a čaute.